Ahojte, nachádzam sa na krásnej slovenskej zväzovej priehrade a dneska vám ukážem moju montáž, ktorú tu už úspešne pár sezón používam a ktorá mi dopomohla k uloveniu fakt nádherných rýb. Je to montáž pod pracovným názvom Birky Rig. Na jej zhotovenie používam hačiky Riga CVR 2, 4. Čím väčšie, tým lepšie. Následne stúženú šnúrku Ultra Sync, farba už podľa nálady. Ďalej potrebujeme takéto tungstenové ťažítka, tzv. Myšie bobky, antitangle, nejakú zarážku a kus silikonovej hadičky na ramienko. Už tam dám buď nejakú guľu na dno, panáčika, tigri orech. Je to jedno. Tak ideme si ju v rýchlosti ukázať. Čiže na začiatok si stiahneme nejakých 20 cm poťahu zo stúženej šnúrky. Ideálne zubami, aby mali zubári nejakú robotu. Následne si odstrihneme taký 0,5 cm silikonovej hadičky. Dáme si ho na ihlu a navlečieme na šnúrku. Teraz si urobíme očko, klasika. Šup. Ten konček odstrihneme alebo zatavíme. Následne si zoberieme na strahu, v tomto prípade jednu 24, napichneme ju na vlas, zaistíme zarážkou, následne si odmeriame celkovú dĺžku montáže, ideál 30-40 cm, dám teraz 40. Šup. Vezmeme si háčik veľkosti 2 a háčik prevlečieme cez silikonovú hadičku. Ceca by vychádzal na úrovni proti hrotu alebo hrotu háčika. A v podstate v tejto chvíli si určíme dĺžku toho vlasu. Táto montáž je charakteristická tým, že je selektívna, čiže ten vlas bude dlhší. Ako väčšinou vidíte, kľudne 5-6 cm. Tým veľkým rybám to vôbec nevadí. A následne si klasickým bezúzlovým viazaním háčik zaviažeme nejakých 5-6 omotov. A snažíme sa, aby nám nad háčikom ostal aspoň centimeter tej stiahnutej šnúrky, aby ten háčik krásne pracoval. Následne si na šnúrku navlečieme tungstenové ťažítko, ktoré slúži na zaťaženie tej montáže, aby pekne ľahla na dno. Šup a umiestnime ho presne do stredu montáže. A posledný krok, dáme si na montáž tungstenový antitangle. Skvelá to vec. A už iba obyčajnú osmičku. Šup. Šup. A montáž je hotová. Rýchla, selektívna vec. Krasotka. Táto montáž možno vyzerá trošku strašidelne. Mnohých odradí ten dlhý vlas, ale ak ste na vode, ako som ja na Ružinskej priehrade, kde je tých malých rýb strašne veľa, a viete, že je tam aj pár pekných kúskov,
tak presne toto vám môže dopomôcť vyhnúť sa tej malej rybe a tá montáž si počká na toho krásneho býka. Určite to skúste a nebudete sklamaní.